Ahojte, vítajte opäť v našej relácii Fit Kuchyňa, kde našim stálym už hosťom je opäť Viktor. Ahoj. Ahoj Janka, čaute. Čo nám budeš dneska variť? Dneska si pripravíme úplne jednoduché jedlo, ktoré je veľmi vhodné napríklad pred spaním, po dobrom výkone a dobrom tréningu. A pôjde o syrečky cottage, ktoré sme si už takto pripravili v takej myštičke, do ktorých dáme tuňako vo vlastnej šťave, ktoré sme zbavili už vlastnej šťavy. Dochutíme kečupom, ktorý je prisladený steviou, sol, korene a vlastne to je všetko. A buď to jeme samostatne veľkou lyžicou, alebo niektorí ľudia si tu môžu natrieť aj na nejaké toastiky alebo rýžové chleby a podobne. Môžeme to použiť napríklad aj do cestovín? Napríklad. Alebo po prípade do palacinek k tomku. Čiže fantázie sa medze nekladú. A ja osobne uznávam ten klasický spôsob, že lyžičkou pekne pred telkou, ale samozrejme, keď niekto vyskúša, tak možno sa mu osvedčí aj pri nejakom inom recepte. Asi najdôležitejšia informácia, ktorá sa cottage týka, je, že je to syr, ktorý má kazeinové bielkoviny, ktoré sú pomaly stráviteľné, čiže človek, keď si ich dá napríklad pred spánkom večer, tak má istotu, že tých 6 až 8 hodín sa budú vyplavovať postupne do krvného riečišťa. Takže ideálna potravina pred spánkom, kedy človek vlastne 8 hodín nepríjma a niekedy aj dlhšie nepríjma žiadnu potravu. Respektíve aj zasytí. Presne tak, zasytí, je dobrý na slano aj na sladko a ja osobne som ho v objemovom období jedol aj s lyžičkou kvalitného džemu. Takže na rôzne spôsoby. Na rôzne spôsoby. Aj na sladko, na slano. Tak, my tak. Si teraz ukážeme, ako... Ukážeme si slaný spôsob. Takže máme tu cottage. Vložíme si tam tuňakov. Prečo sme zvolili vo vlastnej šťave alternatívu? Keby bol v oleji, je tiež fajn, ale ten olej aj tak treba zliať. A... Jednak by to bolo moc také mazlavé, hej. Takže toto je vlastne také ideálne, že dám tam iba vlastne tie kúsky toho tuňaka. Hej, trošku otvoríme viac konzervu. Môžete použiť hociakého, dokonca niektorí ľudia používajú aj v paradajkovej omáčke. Vôbec sa tomu nekladú žiadne medze. Dáme tam ten kečup so steviou. Dáme iba takú jednu polievkovú alebo dve polievkové lyžice. Toto je porcia zase pre asi 4 ľudí, čiže dáme jednu, iba kvôli farbe, aby to nebolo celé biele. Dve, dobre. Tak. Takovo to spraví aj inú chuť. Spraví to aj chuť, dáme trošku čierneho korenia. Kto má rád štiplavé, tak trošku chili. Tak. A na konci trošku soli, ale zo solou opatrne. Keby aj ten tuňak bol vlastne slaný, takže sa takto celé premiešame. Môžeme dať kľudne, keď máme takéto menšie konzervy, aj 3-4. Lebo máme tu 3 konzervy cottage, tak môžeme dať aj 3 konzervy tu nejaká na budúce, ale samozrejme takto je to postačujúce. Môžeme dať trošku petržlnovej vňate po prípade. Tak, či už čerstvá je samozrejme lepšia, ale keď nemáme, tak môže byť aj táto sušená. Zase ďalšia farba, zase ďalšia aroma. Netreba to strašne prekombinovať, hej. Veľa ľudí robí chybu, že kombinujú a vymýšľajú, že čo by sa tam ešte dalo dať, to je všetko super, ale zase aj tie chute, potom je tam strašne veľa... Jednoduchosť je krása, ja som tiež minimalista vo všetkom, či už v zariadení domov, alebo aj recepty sa snažím proste vymýšľať, alebo otvoriť tak, aby boli čo najjednoduchšie, aby zvládli aj ľudia, ktorí napríklad nemajú ukončené vzdelanie kuchára alebo čašník a podobne, čiže v gastronomii sa moc nehýbali. Máme hotovú pomazánku, nátierku cottageovú. Čiže toto je čisto taká... Toto je hotovo, takto. Toto nízkotučná, pak bielkovinová. Záleží od toho, aký máme cottage. Ak je nízkotučný, ktorý sme teraz použili konkrétne my, tak je to nízkotučné, plné bielkovín a môžeme si to proste rozložiť pekne na porcie a ochutnať. Takže ideme na ďalšiu pomazánku. Presne tak, cottage máme za sebou. A teraz si spravíme jednu, zase orientálnu pre nás, pomazánku, ktorá bude obsahovať kari, slnečnicové semienka, cesnak, tvaroch a mrkvu.
veľmi jednoduchá zase, žiadne zložité recepty a veľmi rýchlo je hotová. V prvom rade, čo musíme spraviť, Janka, že ošupeš tieto dve mrkvy a nastrúhame ich na hrubo, hej? Čiže na tom najväčšom strúhadle. A ja zatiaľ v kuchyni idem na sucho opiecť slnečicové semienka. Ja zatiaľ nakrájam cesnak, ktorý bude tiež použitý v tomto recepte. Tiež najemno. Nie je lepšie pretlačať cesnak? Vieš čo, nechcem ho pretlačať, lebo potom zase veľmi rýchlo zhorí. Čiže radšej na takéto malé kúsky. On tam ani nebude dlho, hej. On tam bude fakt iba krátučko, len kvôli chuti. Budeme používať ďalšiu veľmi výživnú potravinu, ktorá je zdrojom ďalších mliečných bielkovín a bude to vlastne tvar. Odkrojeme si kúsok masla. Toto je už taká ideálne roztopenie, dáme tam cesnak tak, a necháme ho spolu ešte s tým maslom trošku sa roztopiť a cesnak zase upiecť. Výhodou takýchto pomazánok je to, že môžete si jej narobiť viac a potom ju môžete skladovať v chladničke, v nejakej správnej nádobe uzatvorené a vlastne každý deň si môžete zjesť tú svoju porciu. Takže toto sú také ľahké veci, ktoré proste uľahčujú každému život a hlavne ľuďom, ktorí sa vyhovárajú na to, že nemajú čas variť, vždy čerstvé, tak nech si spravia proste takú pomazánočku a majú postaraného o olovranda alebo desiatu alebo raňajky, takže koniec výhovorkám. Dobre, zohrieva sa nám maslo, už to začína bublinkovať. Počkáme, kým trošku už cítim ten cesnak. Už je krásne cítiť. Počkáme, kým sa trošku cesnak opeče. Zatiaľ už aj semienka budú za chvíľu hotové. Aj tam pridáme ešte trošku do plameňa. Vôňa je vo zbožnej vôňu cesnaku. To priznám, že teda som ešte nevidela z mrkvy pomazanku. Som zvedavá, čo z toho vlastne vznikne. Je to vlastne... Pretože vôbec teda s tým tvárom a koty čisto všetko ešte ako tak... Ovládaš? Ovládam, ale... To poznáme asi všetci. No. Ale... Jednoduché veci, čo sa stretávam v diete, čo pak len rýchlo, ale dá sa teda aj takto. Ono, keď môžem odporúčiť ľuďom, tak dneska už internet je fakt plný tých receptov a dá sa dokonca na... V druhej väčšine stránok už uvádzajú aj nutričné hodnoty. No teraz tam pridáme mrkvu a tiež ju opečieme. Ona tým, že ju opečieš, tak jednak pustí tú šťavu, ktorá sa odparí, bude trošku chrumkavejšia. A hlavne, keď tú pomazánku potom dáš už do toho tvarohu, tak nebude púšťať šťavu. Lebo tá mrkva by normálne, kebyže tam dáš takúto čerstvú mrkvu do toho tvarohu, tak ona by pustila šťavu a potom by to bolo také... Také mokré, také zgrcnuté. Mm-hmm. Ja osobne napríklad trénujem prevažne večer a po tom silovom tréningu tie sacharidy nejaké padnú vhod. A hlavne máš pravdu, že tá mrkva obsahuje síce asi jednak skoro najviac sacharidov zo všetkej zeleniny, ale keď si zoberieš, že do tej jednej porcie pomazánky sa možno dostane čajová lyžička alebo polievková lyžica mrkvy, tak to vlastne nikomu neublíži. A je lepšie určite si dať mrkvu ako zdroj sacharidov, jak nejakú čokoládu. Takže, tak to určite áno. Alebo zemiaky. Okrem tých sacharidov to obsahuje aj vlákninu, beta-karotén, ktorý vám zlepší zrak. Ale už keď sa pozriete na to, tak ona už tak oranžovie. Už není až taká červená. To znamená, že už sa začína odparovať voda z nej. Vonia, to úžasné. Môžeme dať zatiaľ trošku soli už. Netreba veľa, lebo potom ešte prisolíme pomazánku. A môžeme dať aj trošku korenia čierneho. To sú také štandardné koreniny, ktoré ľudia by mali mať v každej domácnosti, čiže nepoužívame nič špeciálne. Takže ak máte doma mrkvu, tak bez problémov sa môžete postaviť a spraviť si túto pomazánku akurát aj možno teraz hneď. A žiadny zázrak v tom všetci nie je. Všetci do toho. No. Vonia to fakt úžasne, ako by som aj nepovedala, že tak... Už teraz samotne by sa to dalo zjesť, netreba... Normálne, fakt mám na to chuť, samotne by dalo by sa to pekne k mesu dať teraz a boli by sme všetci spokojní, ale nie, spravíme si pomazanku.
Keď bude mrkva hotová, pridáme si tam tie slnečicové semienka a necháme to pekne vychladnúť. A potom to môžeme všetko celé zmiešať a hotová je pomazánka. A naposledy, predtým než tá mrkva bude už hotová, už iba pridáme kari, čo spraví zase takú tú orientálnu chuť, ale aj vôňu. Hlavne to kari urobí potom celej tej pomazánke taký žltkastý nádych. Takže. Dobre, mrkvu máme hotovú, asi takto by to malo vyzerať. Je zbavená skoro všetkej vody. Cesnak nemáme spálený, keď si nájdeme nejaký kúsok. Tuto napríklad, tak vôbec nie je zhorety, ale je akurát spravený. A teraz už iba zmiešame so semienkami. Dáme to pred z ohňa. Vypneme všetko. A už to necháme iba vychladnúť a potom to všetko zmiešame dokopy. V prípade, že by ste kúpili tvaroh, ktorý je trošku pevnejší, ako napríklad ten náš, ktorý sa ťažšie rozmiešava, tak by mohla byť dobrá záchranná situácia trošku mlieka. Kravské mlieko, alebo dokonca aj vodu. Iba ho trošku zjemniť, a aby bol taký vodnatejší a potom sa lepšie očividne lepšie rozotiera. Ale už to vidíte, že tá farba sa krásne z toho kari chytila, aj z tej mrkvy. Je to celé také dožlta pekne. Tak, výborne. Toto boli fitness nátierky od Viktora Vinceho. Dve balenia cottage syru zmiešal s dvomi konzervami tuniaka vo vlastnej šťave, ktorá však do nátierky nešla a preto ju zlial preč. Pridal ešte dve lyžice kečupu sladeného steviou a nátierku opatrne posolil. Na dochutenie Viktor použil ešte trochu petržlenovej vňate. Druhá nátierka začala nastruhaním mrkvy. Viktor zatiaľ na sucho opiekol slnečnicové semienka a najemno nakrájal cesnak. Ten šiel na panvicu s maslom. Po krátkej chvíli pridal mrkvu, ktorú sme tiež opiekli. Aj tu sme so soľou narábali opatrne. Viktor použil aj čierne korenie. Keď už bola mrkva hotová, pridal kari a nakoniec mrkvu, semienka a tvaroh zmiešal dohromady. Aj do ďalšieho dielu príde Viktor a tentokrát budeme grilovať. Chcel by som sa podeliť s divákmi o moju skúsenosť, že lososa vždy pečte najprv zo strany, kde je koža. Áno, pochutnáme si na lososovi, takže nezabudnite si nás zapnúť aj na budúce.